Toto je moja matka a ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. Tohto hesla sa zrejme aj dnes držali matka s dcérou, ktoré spolu pili a spolu sa potom z domu na dvoch autách vybrali do mesta. Za volantom tohto sedela 62-ročná pani Beata a druhé auto šoférovala jej 35-ročná dcéra, ktorá sa takisto volá Beata. Došli však len po túto križovatku, kde do seba vrazili a začali sa hádať, kto do koho nabúral. Ja som nebúrala. Nebúrala moja matka do mňa. Pred vami išla alebo za vami? Ja nemám pocit, že by išla predo mnou. Poďte, vykonáme tú poustičku opakovanú, poďte. Pred vami fúkať nebudem. Koľko ste nafúkali, koľko tam bolo? 0,76. Aj vy ste pili pred jazdou. Áno, pila som. Čo ste si dali? U staršej vodičky bola nameraná hodnota 1,58 promile alkohol a u mladšej 1,81 promile. A je normálne sadnúť si za volant opita? Je. Na východe je. Dcéra vraj opita šoférovala preto, lebo potrebovala súrne navštíviť svoju obvodnú lekárku. Kvôli kašľu mám ťažký kašel. Potrebovala som lekárskú pomoc. Jednoducho. Vybrala sa za mnou, stalo sa. Ale čo ste sa pohádali predtým, alebo prečo tak? Nie, puberťačky zásadne robia to, čo im nekážete. Nie, puberťačky zásadne robia to, čo im nekážete. Pani Beata je pritom známou prešovskou očnou lekárkou. Nebojíte sa, že pôjdete do väzenia teraz? Ale hej, mne je to úplne jedno. Policajtmi si chcela dokonca urobiť fotku na pamiatku.